made my choice. This is for real. Needing your voice, would you be there for me? I made my choice. Za to, že sme spolu, vám v T-Mobile dáme až dvojnásobok klubových bodov. Vyberte si za ne jednu zo špičkových Nokia. Bude to imidžový kúsok alebo exkluzívne Véčko. T-Mobile. Jednoducho bližšie.